Včera večer rozdali v súťaži Startup Awards tzv. Startup Oscary. Získali slovenské inovatívne firmy, ktoré na trh prichádzajú s nápadom, aký tam ešte nebol. Spolu 12 finalistov súťažilo v 4 kategóriách. O víťazoch rozhodovala odborná porota. Mobilná aplikácia Stafino trojice mladých inovátorov získala 2 ocenenia. Porota ju vybrala za víťaza kategórie Digital a ocenila ju aj verejnosť. Stafino umožňuje cez mobil hodnotiť personál, či už v bankách, reštauráciách alebo obchodoch. Myšlienka prísť na trh práve s týmto nápadom vznikla podľa inovátorov po skúsenosti s neochotnou obsluhou. Na začiatku sme sa prizname trošku báli, že slovenská natúra, ľudia budú primárne hovoriť nepáči. Opak je pravdou. 95% hodnotení sú pozitívne reakcie. Nie iba o peniazoch odmeniť, ale povedať mu, že áno, ty si skutočne urobil dobrú prácu a ja chcem, aby to vedel aj tvoj šéf, že do toho vkladaš srdce. Aplikácia je zatiaľ prístupná v 170 testovacích prevádzkach v Bratislave. Postupne sa však rozširuje na celé Slovensko, ale aj do Česka, Rakúska či Maďarska. Veľmi rýchlo sa to šíri ďalej. Ľudia, keď to vidia v reštauráciách, to používajú a na druhej strane reštaurácie sa virálne chcú do toho zapájať. Čiže nás sami kontaktujú, že chceme byť súčasťou Stafina, chceme to používať. Vedci z Výskumného centra Žilinskej univerzity zabodovali v súťaži s projektom zemného akumulátora tepla. Zvíťazili v kategórii Science. Řešíme problém, jak přenést nadbytek tepla z léta do zimy, tak, abychom ho dokázali použít tak, aby se ten dům vytopil sám. Nepotřebuje žádnou externí přípojku plynu ani elektřiny na vytápění. Slovenské Startup Oscary udelili už 4. krát. Cieľom súťaže je podporiť začínajúce technologické firmy. Aby získali možnosť a príležitosť prezentovať sa pred zaujímavým publikom, aby získali nové kontakty, nové skúsenosti, možnosti, ako vycestovať do zahraničia vďaka cenám, ktoré máme a v konečnom dôsledku tým pádom, ako posunúť svoj biznis za hranice Slovenska a byť možno aj globálne úspešnými. Jana Masárová, RTVS.